Michal Kempník, ktorý je vlastne novicom v zostave českého týmu pre prípravu na svetový šampionát, pretože proti Nemecku nehral, si po asistencii pripisuje aj gól. No Česi opäť minima vyťažujú maximum, ale teraz sme prepadli. Ten prvý gól bol povedzme dielom nejakých odrazov, ale toto bola jasná chyba, úplne opustená tá slabšia strana Kladiska. Vidíme troch, štyroch hráčov za osmou a Kempný tak mal čas aj na takúto strelu príklepom a trafil to tyči. Vidíme, ako Tomek bol agresívny voči tomu, ale ani to nepomohlo. Michal Kempný